pustí na viac ako 50 rôznych strojov, ale asi najviac je s týmto lietadlom vo farbách značky Red Bull, pretože videli sme ho aj na Slovensku. Ruku hore pre tých, ktorí boli na Red Bull Air Race Duely, kde v Bratislave pri moste SMP pod Bratislavským hradom spolu zviedli jeden ukážkový duel s Hannesom Archom. Ten už žiaľ nie je medzi nami, tento skvelý víťaz Red Bull Air Race. Sympatický, veľmi sympatický divec. Myslím si, že to bol kedysi buldozer ženských srdc, absolútne. Sledujete majstrovstvá pri pohľade na jeho... Je to naozaj unikát, pretože je to historické lietadlo, ide naozaj 75 rokov. V Európe ešte stále lieta. My sme tam povinne ako keby chodili, lebo bola to čiarka samozrejme do spomienok na Sovietský zväz oslobodenia, tak čo je v poriadku a hlavne ak to oslavovali týmto spôsobom. Počúvajte, keďže toto je liek. Áno. Podobnou stratégiou vlastne to fungovalo na oboch stranách, oboch oceánov, teda Atlantiku aj Pacifiku. Do lietadla 540 km za hodinu. Pravosť je prezident. A je to tu, wow! Toto budú nádherné obrázky, naozaj nádherné obrázky, verím, že ste to všetci stihli. Cestovná, ale maximálna rýchlosť, ktorou môže letieť v hladine pod 10 000 stôp. Je to 4 stíhačky a jeden nestíhal. Tak vyzerá to pásstvo, takže o chvíľočku tu bude trošku rachotu. Ale dáš, dej šašo, kde mám džuru? Na oslavách, kamarátov, že si tam sedel, že vieš, čo je to 5G, 6G.